K ničomu medzi nami nedošlo, úplne k ničomu. Ver mi, k ničomu, veď ma poznáš. Poď sa byť! Počkaj, ale ja za to nemôžem. Nie, Tamara ma zvázla, to už sa nedalo odolať. To čo má znamenať? Choď si zbaliť kufre. Čo? Si sa ma neopováš dotknúť. Ale veď ja chcem... Čo tu robíš? Oteckovia. Pondelok o 17.55 na Markíze.